prievoze sa nachádzajú historické pamätihodnosti, ktoré nie sú každému známe. OZ Náš prievoz sa preto usiluje priblížiť tieto pamiatky širokej verejnosti. Už druhýkrát organizuje pre ľudí Deň otvorených pamiatok v prievoze. Počas víkendu otvorili svoje brány dve známe národné kultúrne pamiatky, a to v Čakyho kašteli a Čakyho záhradníctve. Dnes ako občianske združenie Náš prievoz organizujeme už druhé podujatie Dňa otvorených pamiatok, kedy sme sprístupnili Čakyho kaštiel a Čakyho záhradníctvo v prievoze. Celé toto naše podujatie nadväzuje na mapku, historickú mapku prievozu, ktorú sme vydali k 640. výročiu prvej písomnej zmienky o prievoze. To sme vlastne vydali pred 2 rokmi a následne sme sa rozhodli, že tie pamiatky, ktoré sú teda popísané v tej textovej časti mapy, tak skúsime postupne ľuďom aj sprístupňovať. Tento rok bola obrovská účasť návštevníkov, aj napriek nepriaznivému počasiu mali ľudia o pamiatky záujem. Tá kaplnka bola plná do posledného miesta zaplnená. A teraz ľudia sa prechádzajú po parku a to je pre pamiatkárov, pre nás profesionálni, ktorí sa venujeme ochrane pamiatok, nič krajšie a hodnotnejší zážitok pre mňa nie je ako plná záhrada ľudí, ktorí sa chcú oboznámiť s kaštieľom v prievoze. Oproti minulému roku nás trošku potrapilo počasie, od rána prší, takže neboli sme si istí, či ľudia prídu. Ale prekvapilo nás, že napriek tomu, že o 10:00 bola ešte ulica prázdna, tak nakoniec sa ľudia objavili a potvrdzuje to, že záujem o tie pamiatky majú aj o históriu prievozu. Je dobré, že sa ľudia o to zaujímajú. Aj prostredníctvom tohto podujatia sme chceli propagovať históriu prievozu a ľuďom dať možnosť pozrieť sa, čo vlastne je v ich susedstve. Projekt bol podporený nadáciou mesta Bratislavy. V rámci Dňa otvorených pamiatok v prievoze boli pre verejnosť sprístupnené dve pamiatky v Čakyho kašteli a Čakyho záhradníctve. Pre TVR Valeria Konevich.